toto tričko není ani vyrobené ešte. Počkaj, ako však ho máš na sebe, nie? Ale to je iba vzorka. Tie skutočné, ozajské originály budú vyrobené až podľa toho, koľko si ich objednáte. Mohli by sme mať aj stovky tričiek na sklade, ale my nechceme robiť merch len preto, aby sme robili merch. My chceme robiť merch preto, aby ste ho nosili. Preto si dávame záležať na detailoch, farbe, strihu, proste všetkom. Nehovoriac o tom, že to má aj ekologický rozmer. Nebude nám to stať na sklade, nebudú nám to tam zbytočne iba žrať mole. Toľko tričiek, koľko si objednáte, presne toľko dáme vyrobiť. Ani o jedno viac. Každé tričko bude mať svojho majiteľa ešte skôr, než vznikne. Objednávať môžete do 15. augusta. Potom všetky objednávky zadáme do výroby. Ak to do 15. augusta stihnete, super. Ak nie, tak budete musieť čakať na ďalšiu kolekciu. Cca 31. by vám mohli sa posielať prvé objednávky už rovno k vám. Ak sa vám to páči, tak si môžete to svoje zarezervovať hneď teraz. Aspoň zo slušnosti. Tak čo, vidíme sa v nových tričkách? A teraz pod tým videom ten klasický komentár. Počujte, sorry, tak od veci, ale že kedy bude nový som? Už čo skoro.